najväčší turnaj majstrovstiev sveta, najväčší počet zápasov a najväčší počet tímov. To všetko nás čaká na tohtoročných majstrovstvách sveta a my si ich ideme celé vypredikovať. Ak vás baví tento môj obsah, čo tvorím, či už na TikToku, na Instagrame alebo aj tuto na YouTube, kde sa toto leto poriadne rozbehne, tak budem rád, keď stlačíte odber, aj tuto like ma tiež poteší. Napíšte komentár teda, či budete so mnou súhlasiť, ako som to spravil, alebo teda ako vám to vyšlo. Let's go. Ideme instantne na skupinu, takto sa to dá zblížiť? Vamos. Na skupinu A. Máme tu Česko, zdravím všetkých českých bratrov. No, Juhoafrická republika na 4. miesto. Mexiko mám veľmi rád, tak Korea bude silná podľa mňa. Korea bude silná. Neviem, či to Česko postupí. Ospravedlňujem sa všetkým českým bratom. No, Kanada, Bosna, Katar a Švajčiarsko. V tomto prípade by som povedal, že Švajčiarsko prvé miesto, Kanada druhé miesto, Bosna tretie, Katar štvrtý. S tým asi možno viacerí súhlasíte. Ideme ďalej. Brazília, Maroko, Haiti, Škótsko. No, Brazília a Maroko sa budú biť podľa mňa o prvé miesto. Brazília, stále nevieme teda, že či Brazília je v rámci možností schopná zahrať na tých veľkých turnajoch. Videli sme posledné roky, že im to celkom hapruje. Každopádne dajme teda Brazíliu na prvé, Maroko na druhé, Škótsko na tretie, Haiti posledné. Ideme ďalej. Domáca Amerika alebo США. No, toto bude zaujímavá skupina. Arda Güler vyhrá skupinu s Tureckom. Ja im verím. Druhá skončí Amerika. Tretia skončí Austrália. A štvrtý Paraguaj. Ideme ďalej. Nemecko, Curacao, tuším, Pobrežie Slonoviny a Ekvádor. Nemecko by malo byť víťaz tejto skupiny. Pobrežie Slonoviny, Ekvádor si myslím, že dajme tam Pobrežie Slonoviny. Ekvádor dáme na tretie miesto, tým pádom Curacao posledné. Holandsko, Japonsko, Švédsko, Tunisko. Holandsko, Japonsko, Švédsko, Tunisko. Presne takto to skončí podľa mňa. Každopádne Belgicko, Egypt, Irán, Nový Zéland. Belgicko, Egypt, no dobre, skúsme to dať Egypt na druhé miesto. Irán a Nový Zéland, opäť takto ako to je. Nechal by som to, uvidíme. Španielsko, Uruguay, takto a Kap Verdy budú takto. Francúzsko, Senegal, Irak a Norsko. Francúzsko prvé miesto. Malo by teda byť, Francúzsko je za mňa najväčší favorit celého turnaja. Pozrite sa, akú wild zostavu oni majú, aký wild útok majú. Mbappé, Olise, Dembele, Šerky, Due. No ale Norsko, Senegal, neviem teraz, že skúsme dať tých Norov na druhé miesto. Senegal, Irak, takto. Tak. Argentína, Alžírsko, Rakúsko, Jordánsko. Argentína vyhrá. Podľa mňa Rakúsko bude čierny kôň toho turnaja, takže Rakúsko druhé miesto. Alžírsko, Jordánsko. Takto, podľa mňa. Portugal. Reklamná prestávka. Ak by ste chceli takéto krásne dresy na majstrovstvá sveta, alebo takýto mexický, alebo hociaký iný na majstrovstvá sveta, určite nabiehajte na stránku Kickwear Slovakia, dajte Filip 10 kódiček a budete mať takéto krásne dresy aj vy. Myslím, že sa to veľmi oplatí, aj so zľavičkou Vamos. Takže Portugalsko dúfam vyhrá tú skupinu, aj keď nebude to určite jednoduché. Kolumbia s Uzbekistanom. Uzbekistan vôbec netreba podceňovať, podľa mňa. Ale dajme tam tú Kolumbiu. Tak to by to mohlo byť. Kongo na 4. mieste, dobre. No a teda posledná skupina je podľa mňa možno najvyrovnanejšia. Anglicko, Chorvátsko, Ghana, Panama. Ja si osobne myslím, tí Angličania spravili veľkú chybu, že nezobrali Trenta. Ja si myslím, že Angličania pohoria na tomto šampionáte. Skúsme dať Chorvátsko na prvé miesto. Anglicko, Ghana, Panama. Teraz musíme ísť dať 8 najlepších tímov, čo skončia na 3. mieste. No, a to bude podľa mňa Senegal. Určite podľa mňa aj Švédsko, bratia. Uzbekistan si myslím. Ghana. Uzbekistan, Ghana, Ekvádor. Ešte koľko nám zostáva? Ešte 3. Alžírsko tiež, ja tam vidím ináč to Švédsko, ale neviem. No dobre, skúsme aj to Švédsko dať. Ešte jeden, že? Teraz Austrália, Bosna... Skúsme tých Škótov. Napríklad. Ideme ďalej. Ideme na knockout stage. No, teraz to začne byť zaujímavé, dámy a páni. Nemecko, Škótsko, asi by to malo byť jednoznačné. Hej, Francúzsko, Švédsko tiež jednoznačné.
Mexiko, Kanada. A toto by bol súboj dvoch usporiadateľských krajín, čo by som akože si dosť pozrel. Dúfam, že Mexiko pôjde ďalej. Mám veľmi rád Mexiko. Vamos Checo Pérez! Kto pozeráte formulu, viete? Holandsko by malo ísť cez Maroko. Holandsko tiež označujú mnohí ako favorita. Tuto si myslím, že postupí Kolumbia. Angličanov pošleme preč. Sorry. Pošleme preč Angličanov, Španielsko, Rakúsko. Škoda, že Rakúšanom tam vyšlo Španielsko pri takomto formáte, ale teda dajme Španielov. Turecko, Senegal, dúfam, že postupí Turecko. Belgicko, Česko, no, Belgicko. Brazília, Japonsko. Akože ja si myslím, že tá Brazília zase nebude vôbec silná na tých majstrovstvách. Bodaj by som sa mýlil, by som im to fest prial, ale dajme teda tú Brazíliu. Pobrežie Slonoviny, Nórsko. Dajme tam Nórsko. Korea, Ekvádor. No, ja si myslím, že Korea prekvapí. Chorvátsko, Uzbekistan. Chorvátsko, poznáme ten ich defenzívny štýl, že to vedia pretlačiť cez predĺženia, penalty a neviem všetko, takže Chorvátsko pôjde ďalej aj s Lukitom. Argentína, Uruguay, to sa nám schyluje k veľmi zaujímavému súboju. Argentína, Uruguay, ale teda Argentínčania pôjdu ďalej. Amerika, Egypt, no si myslím, že Egypt pošle domov Ameriku, domácu. No, uvidíme. Švajčiarsko, Alžírsko, tam asi Švajčiari, to nie je o čom. A Portugalsko, Ghana, to bude mať veľmi náročné Portugalsko tento zápas, ale verím, že to zvládne. Dobre, ideme ďalej, toto je 8 finále, tuším. Nemecko, Francúzsko, takýto zápas, ty kokos, ale teda Francúzi obrovský favorit. Mexiko, Holandsko, žiaľ, myslím si, že Holandsko bude na Mexiko už veľký súper alebo veľký oriešok. Kolumbia, Španielsko, Španielsko by malo ísť ďalej. Turecko, Belgicko. Ja si myslím, Belgičania majú veľmi kvalitný tím, ale Turci, je tam Ardič, posuňme ich ďalej. Prečo nie? Brazília, Norsko. Dobre, Brazília. Korea, Chorvátsko. Posuniem ďalej zás tú Koreu? Posuňme ich ďalej. Prepáč, Lukita. Nech je to trochu zaujímavé, nech to není len také. Posuňme ďalej Koreu. Argentína, Egypt, asi Argentína, však logicky. A Švajčiarsko, Portugalsko, to bude ďalší veľmi náročný super pre Portugalsko. Fú, musíme tam dať to Portugalsko. Ronsku, je to na tebe. A ja už som tam videl, dámy a páni, čo nám vo štvrťfinále vyšlo za zápas. Ja už som to videl a videli ste to aj vy asi. Francúzsko, Holandsko, Francúzsko ide ďalej. Španielsko, Turecko, Španielsko, bum. Brazília, Korea, verím tej Brazílii. Dajme ju tam, Korea našla premožiteľa v štvrťfinále. Argentína, Portugalsko. Ty môj tiket. To by čo bolo za zápas? 11. júla, Kansas City Stadium. To by pozeral celý svet. Celý svet by toto pozeral. Škoda, že to nevyšlo na finále, ale tak teda asi sa nemôžete čudovať, že tam dám Portugalsko. Hej, ja viem, že polovica z vás by to dala ináč. Dobre, viete, prečo som tam dal Portugalsko? Nevadí. No, semifinal. Francúzsko, Španielsko, ty kokos, to bol tiež súboj jak blázen. Dajme tam tých Francúzov. Portugalci ináč majú extrémnu zálohu, keď ste pozerali tam. Bruno Fernandes, João Neves, Vitinha a Brazília, Portugalsko, extrémne semifinál tiež. Ale teda Portugalsko a Francúzsko, Portugalsko, repríza finále Eura 2016 a Portugalsko, majster. Dúfam, že to tak bude. Takto si to tu pekne priblížime. Your FIFA World Cup winner is Portugal. No, tak je to asi možno iba sen. Neviem, či tomu Portugalsku úplne dávam šance na tú výhru. Bodaj by. Ale tak uvidíme. Napíšte teda vy do komentára, ako vám to vyšlo, alebo či teda s čím súhlasíte, s čím nesúhlasíte, kto je podľa vás najväčší favorit, kto si myslíte, že najviac prekvapí. Na World Cup budú ešte ďalšie videjka, bude ich veľa, takže máte sa na čo tešiť. Určite si nezabudnite pozrieť dresy na Kickwear Slovakia, zanechajte odber, like, ja sa mi lúčim a čaute!